Vítaj na dnešnom stretnutí. Dnes si povieme informácie k produktom. Nebudem však hovoriť o tom, čo si vieš prečítať na našej webovej stránke unlimitedlife.cz. Budem hovoriť o veciach, ktoré sú mimoriadne dôležité preto, aby každý pochopil dôvod vzniku klubu a kvalitu našich produktov. Takže v prvom rade, nie sme žiadna výživová spoločnosť, ktorá má v portfóliu nejaké produkty. Naše produkty sú prémiovej kvality, sú vyrobené na mieru a sú verejne nepredajné. Prečo vlastne vznikol Phoenix Club? Hlavným dôvodom bol zhoršený stav zakladateľa tohto projektu, ktorý už 14 rokov žije s rakovinou kostnej drene. A práve preto potrebuje pre seba čisto prírodné produkty, nie syntetiku ani pridanú chémiu. A začiatkom roku 2024, čiže tohto roku, keď sa jeho stav vážne, výrazne zhoršil a on skončil v nemocnici na hrane života, začal intenzívne pátrať. Prečo Afričania v Keni, kde 2 roky žil, nepoznajú naše civilizačné ochorenia, napríklad vysoký krvný tlak, rakovina, diabetes? Prečo 60-70 ročné ženy naskakujú na mopedy, ktorým tam hovoria matatu, plodia deti a nechodia o barlách alebo s chodítkom ako u nás? Zistil, že tým tajomstvom, ktoré mu umožnilo žiť 2 roky v Afrike, plnohodnotný život bez bolesti a bez problémov, je strava. Ale do tej stravy oni pridávajú listy zo stromu života. Bohužiaľ, prieskum trhu ukázal, že potrebnú kvalitu nevie v našich končinách kúpiť ani v žiadnom bioobchode, ani cez žiadne e-shopy. Rozhodol sa preto ísť vlastnou cestou a dovážať si ingrediencie z Afriky, kde žil a osobne pozná aj podmienky, aj ľudí. Phoenix Club teda vznikol preto, aby jeho členovia dostali možnosť testovať tieto produkty spolu s našim zakladateľom. Prečo hovorím testovať? Pretože v takej kvalite a v takej čistote nezoženieš nič podobné. A my už teraz vidíme výsledky a tie rozdiely. Poďme si povedať niečo o ingredienciách našich produktov. Základnými zdrojmi sú 2 africké stromy. Naľavo je moringa, moringa oleodárna, a napravo je maslovník africký. Poďme k moringe. Moringa je stále zelený tropický a subtropický strom, ktorý má mimoriadne hlboké korene, je odolná voči suchu a darí sa jej aj v tých najdrsnejších podmienkach. Dorastá do výšky 12 metrov, plne dozrieva len za 9 mesiacov, čo je veľmi krátky čas, a jej listy sa môžu opakovane zbierať každých 8 týždňov. Tieto sušené a drvené listy moringy sú komplexnou potravinou a v Kenii sú súčasťou každodennej stravy. Druhý strom, maslovník, je divoko rastúci strom, ktorý sa na rozdiel od moringy nedá umelo vysadiť a rastie len v Afrike. Práve preto je považovaný za vzácny, chránený a uctievaný. Plodí od 15. až 20. roku života do svojich 200 rokov, čiže prvých 15 rokov len rastie. Plody sú malé oriešky, ktoré má každé 3 roky. A z jedného toho produkčného cyklu je 15 až 20 kg orieškov. Z moringového stromu ľudia získavajú listy, ktoré môžu byť buď živé, čiže súčasť africkej stravy, alebo sušené, ktoré sa drvia a lisujú a sú z nich buď tabletky alebo tobolky. A pri lisovaní vzniká olej. Olej zastudená, lisovaný moringový olej. Veľmi dobrá potravina. Ďalej sa z tohto stromu získavajú aj kvety a plody. A zvyknú ich ale používať firmy na zvýšenie nadrveného objemu, čím majú viac hmoty a následne viac zisku. K tomu si ešte povieme niečo neskôr. Z druhého stromu, z maslovníka, sa spracúvajú plody, oriešky, z ktorých sa získava bambucké maslo. Ale nie je maslo ako maslo.
Poďme naspäť k moringe. Absolútne kľúčové je, odkiaľ moringa pochádza. Už sme si povedali, že môže rásť všade, lebo sa dá vysadiť. Ale aby mala tie liečebné účinky a obsahovala všetky minerály a vitamíny, musí rásť v rovníkovom pásme. Tu má tých 100%. Na rovníku, čo je naša najdlhšia zemská rovnobežka, má moringa 100% výživných látok. Preto je dôležité čítať etiketu. Ja to tu mám na každom obrázku. Čítaj etiketu. Keď zoberieme rovník, on prechádza cez tri kontinenty. Tu máme Južná Amerika, kde je zhruba Ekvádor, Kolumbia, Brazília, Afrika. V Afrike máme až 6 štátov, Kongo, Uganda, Kenia, Somálsko. A v Ázii je to Indonézia. Čím ďalej pôjdeš od rovníka na sever aj na juh, tým je účinok moringy menší. Čiže to tropické a subtropické pásmo má zhruba 50% účinok. Čiže na sever máme Mexiko, Kuba, ďalej v Afrike máme Nigéria, Etiópia, a tak by sme mohli pokračovať. Nechcem, aby teda z toho bol zemepis. Keď pôjdeme ešte ďalej, tak čím viac na sever a na juh, tak ten účinok moringy je ešte menší. Čo je dôležité, tu niekde sa dostávame v tom ázijskom kontinente na tú Indiu. Čiže tu, keď si pozriete, má 25% od rovníka je India, Čína. Tam sú vlastne ďalšie teda tie štáty, odkiaľ viac menej tá moringa pochádza. No a keď pôjdeme ešte ďalej, keď sa pozrieme povedzme na úroveň Európy, čo je niekde tu, tak tu okrem toho, že je tam 0% a väčšina, aspoň ľudia, čo sa stretávame, a ja som sa stretla, ide tu o španielsku moringu. Hej? Veľa ľudí sa pýta, takže v tom Španielsku je to krásny zelený strom vo vegetatívnom stave bez výživovej hodnoty. Čiže keď si zoberieme tie Kanárske ostrovy, ktoré sú zhruba niekde tu, kde som dala červenú bodku, a tých ostrovov je 7 a moringa sa pestuje na jednom z nich, na Tenerife, a tam sa pestuje aj vyváža. Takže na základe toho každý si urobte vlastný uzáver. Prečo je dôležité, z akej zeme moringu používaš? Pretože okrem toho, ako ďaleko je od rovníka, hej, či je na sever alebo na juh, čo určuje jej silu, je dôležitá krajina pôvodu. Prečo? Lebo moringa je sorbent. Naťahuje zo svojho prostredia, čiže z pôdy, vody a zo vzduchu všetko to dobré, ale aj všetky jedy, toxíny, ťažké kovy a radioaktívne látky. Zo 100 miest po celom svete, ktoré sú najviac ohrozené environmentálnymi rizikami, sa všetky okrem jedného nachádzajú v Ázii. A 4/5 z nich sú v Indii a Číne. A takéto fotky si určite videl, v ktorých sa hrajú deti v odpade, smog nad mestami, kde môžeš ísť na ulicu len s rúškom. A keď to mám upresniť, na prvom mieste v týchto znečistených mestách je Jakarta v Indonézii. Čiže napriek tomu, že je to ten náš nultý rovník, je to jedno z najšpinavších miest na planete. Hneď ďalej následuje India, Dili, alebo ešte ďalej jadrová elektráreň Fukushima, ktorá vybuchla v dôsledku zemetrasenia v 2011. Takže preto je veľmi dôležité, odkiaľ tú moringu máme, čiže nultý rovník, ale zároveň aj z akej tej krajiny pochádza. Takže akú moringu by si chcel konzumovať? Z prostredia, kde je obrovské znečistenie ovzdušia, vody, tony odpadu, ťažkých kovov a smogu, či radioaktívnu, alebo moringu z čistej Afriky, z nultého rovníku, pretože to je presne tu, kde náš zakladateľ tohto projektu žil 2 roky v prostredí divočiny, bez ťažkého priemyslu, bez leteckých zón a navyše s ľuďmi nepokazenými civilizáciou. Takže práve preto je naša moringa z Kene a nie z Ázie alebo Číny, ktoré sú aktuálne najviac toxické. A navyše sa náš klub Phoenix Club sa zapojil do keňského vládneho projektu,
výsadby 15 miliard stromov moringy, ktorý naši členovia podporujú len tým, že si sami moringu kupujú. Zavrite mi dvere. Poďme trošku ďalej. To znamená, povedali sme si, že moringa je sorbent a zároveň druhá vec, moringa je super potravina. Je považovaná za najbohatšiu superpotravinu, pretože obsahuje viac ako 90 pre zdravie dôležitých prírodných komponentov, ktoré sú prítomné v komplexe so synergickým efektom. To znamená tým, že to vytvorila príroda. Naše telo si optimálne vytiahne z tej moringy to, čo potrebuje. Čiže tie látky sú optimálne využiteľné. Spomínala som, že dbáme na kvalitu. Práve preto používame len listy. Na rozdiel od iných spoločností, ktoré kvôli zisku a navýšeniu objemu hmoty používajú kvety aj plody. A hlavne plody moringy sú toxické a jedovaté. Spôsobujú halucinácie, môžu spôsobiť potrat alebo predčasný pôrod. Ako to zistíš? Čítaj etiketu. Nevhodné pre tehotné, kojace a deti. To znamená, ako náhle tam toto máš, tak vieš, že firma spracovala aj plody. A toto určite my nechceme. Našu moringu môžu všetky tieto skupiny, čiže aj tehotné, kojace, aj deti, aj zvieratka. Určite si sa stretol aj s inými superpotravinami, ktoré sú u nás viacej známe, ako je spirulina, chlorela, zelený jačmeň. Tieto tri uvedené rastliny sú takisto sorbenty, ktoré z nášho tela majú za úlohu odoberať a vyťahovať škodlivé látky, bohužiaľ aj so všetkými minerálmi a vitamínmi. Preto užívanie týchto zdravých zelených rastlín sa dlhodobo neodporúča. Naopak, moringa na jednej strane detoxikuje náš organizmus, ale zároveň obsahuje výrazne viac dvojnásobný počet dôležitých minerálov a vitamínov, ktoré nám dodáva v konských dávkach. Je preto vhodným a žiaducím doplnkom práve pre týchto ľudí, ktorí vyššie spomínané produkty už konzumujú a užívajú. Tretí dôležitý fakt o moringe, čiže sorbent, superpotravina, adaptogén. Možno pre niekoho cudzie slovo. Čo to znamená? Moringa odoberá z tela to, čo tam nemá byť, a dodáva do jednotlivých orgánov to, čo im chýba. A keď nad tým budeš trošku rozmýšľať, tak toto tvrdenie si určite počul u každej výživovej firmy a skoro u každého produktu. Je to ale vôbec možné a reálne? Skús zapojiť svoju hlavu. Ako ti môže jeden produkt dodať do tela všetko to, čo naše telo potrebuje, pokiaľ on sám nebude obsahovať všetky tie minerály, vitamíny, vrátane tých látok, ktoré si naše telo nedokáže vyrobiť. Takže zamysli sa. A ak by to malo fungovať takto, tak by si potom musel u daných firiem konzumovať všetky produkty, nie len jeden, pretože ten jeden ťa ani nevytrhne, ani ťa nezachráni. A v tomto je naša moringa unikátna, lebo je vo vyváženej, synergickej a prírodnej forme. Obsahuje všetky minerály a vitamíny, vrátane tých, ktoré si naše telo nedokáže vyrobiť. A ako som povedala, postarala sa o to sama príroda a nie človek. Takže čo robí tá moringa? Prispôsobí sa potrebám tvojho tela v rôznych časových intervaloch. Prvé rieši akutné stavy, neskôr tie staršie a dlhodobé. Čiže na začiatku vyživuje naše bunky, ktoré sú hladné po všetkých tých mineráloch, vitamínoch, a tieto bunky ona energeticky nabíja. A na základe toho potom sa môže spustiť regenerácia, ktorú naše telo vníma ako únavu. My sa cítime unavení. Prečo? Lebo v tom tele sa niečo deje. Nauč sa preto počúvať svoje telo a reaguj na jeho podnety. Naše skúsenosti ukazujú, že moringa nahradí až 9 rôznych doplnkov výživy, ktoré by si inak musel kupovať samostatne.
napríklad na srdce, vysoký krvný tlak, kognitívne funkcie mozgu, spánok, normálna, regenerácie kĺbov, na oči, na pečeň, kožu. Máme výborné skúsenosti s cukrovkou, rakovina a vôbec komplexná detoxikácia tela. Čiže len z toho, čo som teraz vymenovala, koľko by ťa stáli tieto produkty samostatne? Tu máš jeden produkt v bio-ro kvalite a za zlomok ceny, ktorú by si inak zaplatil za všetky ostatné doplnky výživy. Práve preto, že u každého človeka funguje Moringa inak a my testujeme jej účinky, vypracovali sme tlačivo, kde si môžeš zmeny sledovať a zapisovať. A možno až tu si uvedomíš, keď uvidíš, čo všetko tá Moringa dokáže, si všimneš niektoré zmeny, ktoré by si si inak vôbec ani neuvedomil. Stiahni si preto tlačivo z našej skupiny v Telegrame v záložke Moringa. A ak si tu nový alebo nová, ste pozvaní ako hostia, vypýtaj si toto tlačivo od priateľa, ktorý ťa sem pozval. Zmeny si určite zapisuj v týždňových intervaloch a priebežne, pretože úprimne nebudeš si to spätne pamätať. No a vždy v útorok a štvrtok, čiže zajtra, sa môžeš opýtať, prípadne konzultovať svoj zdravotný stav a zároveň sa podeliť o svoje skúsenosti na našich online stretnutiach, ktoré sú práve venované referenciám. Takže na tieto vás srdečne pozývam. Poďme ešte trochu inak. Poďme si povedať pár zaujímavostí o druhom strome a tým je maslovník africký. Je vzácny, je chránený a uctievaný domorodcami, ktorí z neho získavajú bambucké maslo. Ale nie je maslo ako maslo. Dôležité je, ako sa tie oriešky zo stromu, ktoré tuto popadajú pod ten strom, spracovajú. A sú tri spôsoby spracovávania. Mechanicko-priemyselný, kedy sa oriešky uvaria vo vode 120 stupňov Celzia, čím sa vlastne zničia všetky minerály a vitamíny. Následne sa lisujú, kde vzniká olej a pokrutina a ďalej sa rafináciou chemicky upravujú. Druhý spôsob je extrakcia organickými rozpúšťadlami. To už je čistá chémia. A tretí spôsob je ten, čo používame my. Je to viac ako 3000 rokov stará tajná tradičná metóda masajských kmeňov, kde túto prácu robia výlučne ženy. Fenix Club používa práve túto prírodnú metódu spracovania. Prečo ostatné firmy nemôžu robiť to isté? Prečo musia pristúpiť k takejto chemickej a syntetickej forme? No už len kvôli tomu, že je limitované množstvo orieškov. Oni rastú len raz za 3 roky. A z týchto orieškov sa maslo vyrába. A ďalší z dôvodov je dĺžka spracovania. Pretože tou prírodnou cestou to trvá niekoľko týždňov dlhšie ako chemickou. Prečo? Pretože len taký proces fermentácie, kde oriešky popadajú, sami spadnú na zem, keď sú zrelé. Tie ženy ich pozbierajú, zahrabú na 2 týždne do zeme, aby prebehla tá prirodzená fermentácia a následne sú 2 dni vystavené na slnku, aby sa odparila prebytočná voda. Žiadna firma nebude čakať 2 týždne a ešte neviem koľko dní. Oni to potrebujú vyrobiť rýchlo, pretože dodávajú milióny krémov do celého sveta, tak predsa nemôžu na toto čakať. Predstav si ale, koľko by potom stáli takéto krémy, keby používali všetci túto prírodnú cestu, tak ako my. Určite by stáli x krát viac. Poďme si ešte povedať pár slov, kde sa berú tie aktívne látky a prečo vlastne všetky, alebo teda väčšina produktov, ktoré sú na trhu, nie sú v tej dostatočnej kvalite. Pretože to, čo je živé, už sme sa v škole učili, že všetky minerály a vitamíny sú v živých veciach. Hej? Čiže mám ovocie, zelenina. Je to prirodzený zdroj živín, ktorý má výbornú vstrebateľnosť. Dôležitá vec ďalej je, odkiaľ to je, čiže to prostredie, odkiaľ to mám.
A tretia vec, čo je veľmi dôležité, ako to spracujem. Či stojem surové, či si urobím smuty alebo šťavu, alebo tie produkty prejdú nejakou fermentáciou, čiže kvasením, alebo to uvarím na pare. Alebo potom tu máme všetky tie druhé a ďalšie spôsoby, pretože ľudia sa domnievajú, že si v lekárni alebo v tých bioobchodoch kupujú zdravé veci. Ale okrem názvu stromu alebo rastliny je to väčšinou čistá chémia a syntetika, kde možno boli použité tie vstupné prírodné ingrediencie. Hej, tak ako u nás to bambucké maslo. Ale spôsob spracovania ich úplne znehodnotil. Poviem teraz príklad, ktorý je pritiahnutý za vlasy, ale už sme tu o nich hovorili. Vezmi si živú mačku. Živá mačka je živá mačka. Tak ako presne toto tu. Hodím mačku do kotla, mám mŕtvú mačku. Čiže to je presne to ako bambucké maslo. My máme živé bambucké maslo, spracované ručne, ktoré keď sa uvarí, tak je z neho neživá hmota. A ešte možno príklad taký, ktorý je nám bližší, lebo s mačkami tie veci nerobíme. Ale predstav si, že ideš do potravín kúpiť dieťaťu šunku. A na obale píše 35% mesa. Úprimne, čo je ten zvyšok? A nájdeš aj lepšiu šunku. 75%, 95% mesa. Ako kedysi, keď ja som kupovala mojim deťom šunku, tak v obchode bola šunka z mesa. A zase, čo z toho vyplýva? Čítaj etiketu. Veľmi dôležité. S nedostatočnou kvalitou sú spojené ešte dva fakty, o ktorých sa nehovorí. Všetky spoločnosti vznikli za účelom vytvárania zisku. A teda ich majitelia tie produkty nepotrebujú a nepoužívajú. V skutočnosti ich cieľom je zväčšiť hmotnosť produktu pridaním rôznych chemických látok. Čím viac vody, tým viac chémie, tým viac konzervantov. Na druhej strane je nižšia tá vstupná cena a vyšší zisk. A čím viac zisku a tvorbe ceny, o tomto sa viac dozvieš na našom krátkom videu, ktoré nájdeš na webovej stránke. Druhým faktom je, že výrobky, aby možno aj sú kvalitné, ale musia sa riadiť ISO normami a musia počúvať všetky tie farmaceutické a európske nariadenia ohľadom výroby, obsahu, kvality a zloženia. Sú teda plné chémie, ktorá je regulovaná ISO normami. Náš klub vznikol preto, aby jeho členovia mohli testovať produkty v bioro a potravinovej kvalite, a preto sme si vytvorili naše vlastné normy, hej, ktoré vyjadrujú hodnotu tých produktov. Každý symbol má svoj význam. Všetky nájdeš na webovej stránke, ale ja to rýchlo prebehnem. Máme čisto bio, ro, prírodné produkty. Vegan. Sú ručne spracované. Netestujeme na zvieratách, aj keď naše produkty sú aj pre zvieratka. A na spracovaní sa nepodieľajú deti. Čo je pre nás veľmi dôležité, pretože v Afrike 80% detí je využívaných ako lacná pracovná sila. A naše produkty môžu užívať aj deti, aj tehotné. A ešte taká drobnosť. Z vlastnej iniciatívy hovoríme, že aby bol kľud v rodine, sme si dali náš nosný produkt, moringové tablety, otestovať v dvoch nezávislých inštitúciách. A výsledok, ktorý je vynikajúci, nájdeš na webovej stránke. Poďme teraz v krátkosti k jednotlivým produktom. Všetky produkty sú popísané na stránke unlimitedlife.cz. Poďme si ich ale stručne predstaviť. Každý produkt má svoju podstránku, kde nájdeš popis, spracovanie a krátke jednominútové promo video. Takže aké máme produkty? Mydlo, tablety, čipky, krém, čaj, káva a kniha. Poďme postupne. Moringové mydlo. Nič na trhu, nič podobné na trhu neexistuje. V balení sú dva kusy a to moringové mydlo je výnimočné tým,
že obsahuje moringový olej zastudená lisovaný a ďalšie látky, ktoré nájdeš na webe, ale to použitie regeneruje, ukludňuje, vitalizuje a okrem bežného umývania pleti, čiže problematické pleti, koža, akné, telo, môžu ho deti, je výborné na holenie u mužov aj u žien a je neskutočné na vlasy. Treba sa to naučiť a ja vás pozývam na zajtrajšie referencie, pretože mydlo je možno z jedným produktov, ktoré má vynikajúce referencie napriek tomu, že sa s ním neumývajú ruky. Hej, proste ruky si ich neumývame, umývame si všetko ostatné. A hlavne má 10,5 pH, to znamená, že na našu pokožku je šetrné a naša koža si z toho mydla už berie tie oleje, takže zostáva vláčna a vynikajúci pocit. Poďme ďalší produkt, moringové tablety. Ako som už spomínala, získavame výlučne listy zo stromu moringy. Tieto listy sa lisujú tlakom v pomere 10 ku 1. Čiže 10 kg listov, máme 1 kg tabletiek. Nemáme tam látku, ktorá sa používa ako plnivo a spojivo na výrobu tabletiek. Je to stearát horečnatý. Na to sme si práve dali robiť ten test. Naše balenie obsahuje 60 kusov, čiže pri odporúčanom dávkovaní tá jedna krabička, jedna dóza vydrží 2 mesiace. No, skúsenosti ukazujú, že nahradí až 9 doplnkov výživy, takže keby sme to mali v priemere, že za to dám 30 až 50 eur, tak sami si vypočítate, koľko miete ušetriť. A čo v podstate tá moringa robí? V prvom rade opravuje imunitný systém, čiže alergie, intolerancie, astma. Je to kompletná bunečná regenerácia. A na čo všetko a ako fungujú, viete sa dozvedieť zajtra na našom rozprávaní a skúsenostiach. Ďalším výnimočným produktom sú moringové čípky, ktoré sú teda z moringy, čiže obsahujú 30 minerálov a vitamínov, ale v prvom rade obnovujú a reštartujú správne pH vo všetkých organizmoch, orgánoch. Prečo? Pretože neprechádzajú cez tráviaci trakt, cez kyslý žalúdok, pečeň, črevo, ale idú opačným koncom. Idú cez konečník a hrubé črevo do krvného obehu priamo. Tie výsledky sú 100% a veľmi pozitívne a čípky sú takým upgradeom a doplnením moringových tabliet. Čípky sú len na základe osobnej konzultácie zdravotného stavu. A možno sa teraz pýtaš, prečo čípky? Každý jedinec totiž funguje inak na metabolickej úrovni. Ovplyvňuje to kvalita stravy, ako sa o seba stará, plus nejaká genetika. A preto niektoré produkty alebo lieky nemusia ľuďom vyhovovať a dochádza tam buď k intolerancii, vedľajším účinkom, kontraindikáciám. A aby naše moringové tablety mohli fungovať 100%, musí sa zaistiť správne pH krvi a orgánov, pretože každý orgán má iné pH a potrebuje iné vitamíny a minerály. Takže práve preto čípky. Moja láska, Queen Cream. V Afrike bambucké maslo aj moringový olej sa bežne používa na varenie. Takže náš krém, ktorý právom dostal názov Kráľovna krémov, je absolútne bezkonkurenčný. Prečo? Lebo má len dve zložky. Pravé 100% prírodne vyrobené bambucké maslo a moringový olej, ktorý vzniká zastudená lisovaním moringových tabliek. Každá táto zložka je konzervant a má expiráciu 2 roky. Od toho sa odvíja aj expirácia nášho krému. Krém je v potravinárskej kvalite, takže si ho doslova môžeš natrieť na chlieb a zjesť. To použitie výnimočné. Ja hovorím, že lekárnička v jednom. A len také tie základné veci ako hydratácia na ekzémy, akné, jazvy, strie, ale všetky tie
modriny, štípance, otoky, vynikajúca vec. A tiež vlasy ako balzám, na zábaly ako vosk, výborné. Treba len otestovať. Poďme k ďalšiemu produktu, čaj. Čaj, napriek tomu, že je to čaj života, nie je určený na každodenné popíjanie čaju, tak ako sme zvyknutí, že si zalejem liter čaju a pijem ho. Hej, je to liečivý čaj, ktorý sa pije jeden alebo dvakrát denne po dúškoch a pije sa v vedome. To znamená, ja sa s ním rozprávam. Pre zdravých ľudí odporúčame minimálne 1 až 2 mesačné kúry ročne, ale v podstate pre ľudí, ktorí majú nejaký zdravotný problém, ten čaj je antiseptický, je antioxidačný, antibakteriálny. Obsahuje 80% listov, moringových listov, a 20% sú tibetské byliny, ktoré sú tajné. Ale tie tibetské byliny obsahujú 3 látky, ktoré majú ohromujúce a vedecky dokázaný efekt. Karotenoidy, ktoré chránia pred chorobami srdca. Kapsaicín. Vieme, že spracúva ničí tuky. Cholesterol. Je proti bolesti. Likviduje rakovinové bunky a takisto funguje pri cukrovke. A kurkumín, ktorý je vynikajúci na posilnenie imunity. Takže čaj života určite sprievodca do týchto zimných večerov s vedomým pitím a harmonizáciou nášho celého tela. A výborný pri meditácii. To sa vieme naučiť. Ďalej káva. Hovorí sa, že čaj a káva, dvaja priatelia. V čom je táto káva iná? Je zbieraná v nadmorskej výške okolo 2000 metrov, 1920. Na práci sa nepodieľajú deti, napriek tomu, že je káva z Afriky. Je ručne zbieraná, ručne spracovaná a pražená je až na základe tvojej objednávky. Takže nehnie, neplesnivie niekde v sáčku 2 roky v regáli. A táto káva ti bude nielen voňať, ale aj chutiť, tak ako mne. A bude ti chutiť bez mlieka a bez cukru, lebo to skutočne tú kávu len pokazí. No a v čom je iná? Je iná v tom, že sa podáva keňskému kráľovi a jeho rodine a vlastne bola vybratá spomedzi veľa káv rodinných malých firiem, ktoré prišli ako keby do konkurzu. Takže máme kávu, ktorú pije kráľovská rodina a myslím si, že k takejto káve sa hneď bežný človek nedostane. Aj keby sa možno niekde predávala, niekde možno v kaviarni nejakej špeciálnej. My ako členovia klubu ju máme a môžeme si ju vychutnávať a degustovať. No a dostávame sa k poslednému produktu. Posledný produkt je vlastne prvým produktom nášho klubu. Je to kniha Môj príbeh. A pokiaľ si členom klubu, tak jednou z prvých aktivít, ktorým sa človek vlastne má zoznámiť, sú produkty. A mňa vždy zaujímal, že kto je za tým. Kto je za tým projektom? A nevždy sa stane, že tvorca projektu napíše knihu, tak ako je to u nás. A keď ju začneš čítať, tak zistíš, že táto kniha je úplne iná. Sú to nielen príbehy, ale sú tam aj poučenie. Životné poučenie z každého pádu životného. Či je to v oblasti zdravia, osobných, rodinných vzťahov, či sa to týka kariéry alebo peňazí. A nielen popis, ale sú tam aj také typy, návody a riešenia. Každý člen klubu si má možnosť túto knihu stiahnuť v PDF-ku za referenciu. Takže prečítaj si referenciu, sú uvedené na našej webovej stránke. Dostali sme sa teda na koniec mojej prezentácie a dúfam, že si pochopil, v čom je Fénix klub výnimočný. Nie len v kvalite, ale aj v limitovanom množstve takto spracovaných produktov, ku ktorým sa môžeš dostať len ako člen Fénix klubu. Všetky ďalšie informácie o produktoch, o spôsobe spracovania a ďalšie podrobnosti nájdeš na webovej stránke unlimitedlife.cz.
Týmto by som ukončila moju prezentáciu dnes.